Všetci chceme žiť úspešný a výťazný život. Snažíme sa robiť veci tak, aby sme niečo dokázali, aby sme dostali uznanie od druhých a tak, aby náš život niečo znamenal. Akú váhu dáva týmto veciam Boh? Bude nás posudzovať na základe skutkov? Sú to dočasné veci, ale je možné urobiť niečo, čo má vplyv na našu väčšnosť? Zostaňte s nami, dozviete sa viac. o úspechu, o tom, ako sa vám pozerať, čo to úspech je a ako žiť úspešný život a výťazný život, tak o tom sa budem rozprávať dnes s mojim hosťom Erikom Čikošom. Erik, vitaj v 20 minútovke. Ďakujem krásne za pozvanie, je mi veľkosťou a teším sa na rozhovor a verím, že aj diváci z toho budú mať osoch. Bývalý slovenský futbolový reprezentant, máš na konti niekoľko úspechov, niekoľko vyhratých majstrovských titulov, čiže dá sa povedať celkom úspešná futbalová kariéra. Mimochodom, už si bol raz v našej relácii, ktorú si naši diváci môžu pozrieť zo záznamu. Aké boli reakcie na reláciu, ktorú sme spoločne mali? Tak pro mňa som veľmi vďačný Bohu za túto reláciu. Nech vás Boh veľmi žehná. A bolo to úžasné, lebo videl som, že mnoho ľudí to zasiahlo. Čiže bolo to veľmi úderné a hlavne ide to, že ľudia spoznali to, že kto som, čo som dokázal vo futbale alebo v živote, ale že to, to nie je to, na čom by si mali ľudia zakladať aj na, na tej kariére, mm. na tom o, svetskom úspechu, ale že je niečo viac, že je nejaká väčšia perspektíva, že je Boh, že je Stvoriteľ. A za to som veľmi rád, že spoznali ma z tejto stránky, nielen že ma neidentifikovali len ako futbalistu, ako niekoho, koho poznajú, ale že ma identifikovali aj ako niekoho, kto verí v nejakú väčšiu perspektívu, verí vo, vo vyšší princíp v Stvoriteľa. A veľmi som za to rád, lebo je to dôležité, aby ľudia, ktorí sú známi verejne, aby hovorili o, o niečom vyššom, o nejakom vyššom nie nielen o tých svetských veciach, aby ľudia mali tú možnosť spoznať viac, hej. To, to, čo ľudia hľadajú, to šťastie, to naplnenie, tú lásku. Každý to môže hľadať niečom inom. Hej. A niekto to hľadá v tých vonkajších, externých cieľoch, naplnení tých cieľov, hej, ale potom človek zistí, že aj keď to dosiahne, ten úspech, tak zistí, že to nie je úplne ono, hej, že na, na chvíľku ma to naplnilo, ale čo teraz, čo teraz ďalej, hej, a potom si človek môže klásť otázky, keď hľadá, keď je hľadajúci, tak si môže klásť tieto otázky, že prečo som vlastne tu, že aký to mal sa zmysel, že som teda bol majster Slovenska alebo majster Polska, alebo som sa dostal do reprezentácie, naplnil som si ciele. Uh, splnili sa mi sny, OK, ale čo ako teraz ďalej? Uh -huh. Ako sa na tieto, dajme tomu, úspechy, lebo niekto by túžil po takej nejakej kariére, hej, dajme tomu, byť v reprezentácii, alebo vyhrať nejaké tituly, hrať najvyššie súťaže v okolitých krajinách. Ako sa na to pozráš tak nejak spätne na tieto úspechy? Tak uh, je to úspech? Treba si definovať, že čo je úspech. Ako pre koho? Uh -huh. Ako pre koho, čo znamená teda úspech, hej? Pre niekoho je úspech mať úspech v práci alebo mať veľa peňazí, ale potom človek častokrát zistí a tí úspešní ľudia, ktorí zarobili milióny, zistili na smrteľnej posteli, že to nebolo o tom, hej, že ten úspech je niekde inde. Že ten úspech je to šťastie. Každý si môže definovať inak. Ja osobne uh, úspech považujem, uh, za úspech považujem to, keď uh, som vnútorne naplnený, hej, že žijem v láske, že, že som šťastný, že mám pokoj, že mám radosť že môžem žiť samotný život, že, že som pochopil, že, že, sú, uh, že sú vyššie cieľe ako tie ciele, čo si dávame my. Že sú proste väčšie ciele, že, že je niečo väčšie, čo nás presahuje. Že, že jednoducho môžem budovať svoj život na tej väčšej uh, perspektíve, že nie je to len o tom, že teraz naplním svoj cieľ, budem najlepší futbalista a to je celé. Hej. Ale že, že tu bol napríklad niekto, hej, kto nám ukázal smer Pán Ježiš Kristus, ktorý, ktorý nám ukázal, ako môžeme žiť lepšie. Ako môžeme žiť víťaz, skutočný, výťazný život. Skutočný, úspešný život. Hej? A on povedal, že on je tá cesta, pravda a život. Mm -hmm. že on je to láskou, on, on je tým, ktorý nás dokonaluje. A o tom to je, že ten úspech je spoznať, za mňa, hej, spoznať pravdu. Spoznať eh, toho, ktorý dáva ten, to šťastie, to naplnenie, ktorý naplní to, čo v človeku chýba. Hej? Keď od kedy sa oddelil od Boha, od pádu človeka do hriechu, tak od toho momentu, keď sa oddelil od Boha, tak každý hľadá to zase to spojenie, to, aby bol plný, aby to, čo mu chýba, tak aby nehľadal niekde, v nejakých veciach, ale aby, aby Boh vstúpil mm -hmm. do jeho vnútra, to spoločenstvo, aby sa obnovilo. A toto, keď sa udeje, tak za mňa toto je úspech, keď, keď človek nájde túto svoju identitu, že A kým je. To je možno úspech, ale z toho pohľadu možno ako ho vnímaš ty, ako ho vnímajú kresťania. ale mm. Ľudia naozaj vedia byť úspešní z toho, že naozaj majú dobrú kariéru, niečo dokázali a povedia si, že nepotrebujeme do toho dávať Boha. Že ja predsa mám úspešný život bez toho, aby som žil s Bohom. Mm -hmm. Ty si povedal, že, si, že ten výťazný život máš na základe viery v Boha. Čo tí ostatní ľudia, ktorí v Boha, v Boha neveria? To je veľmi dobrá poznámka, pretože keď ok, niekto si takto povie, že hej, vie byť úspešný aj bez Boha že to nepotrebuje. Hej, dobrá, ale povie si možno človek, že žijeme len raz, hej, že treba si to užiť. A pozerá sa len na tento život. Dočasný. Dočasný život, ktorý niekto môže žiť 20, niekto 80 rokov, hej, ale čo potom? Môžeš byť úspešný, dosiahnuť bohatstvo, ale každý sa raz postaví za oči smrti, hej, ako aj Biblia hovorí, že človek žije raz a potom príde súd. Hej, takže o tomto aj mnohí uh, úspešní ľudia hovorili, o tom, že, že žijeme len raz, že treba, treba si to užiť, hej, ale čo potom? Čiže pre mňa je dôležitá tá väčšina perspektíva, Čiže, čo keď zomriem, čo bude potom? Hej? Čiže pre mňa no, ten ako us... vieš, čo bude potom? No, viem to, viem to tak, uh, že som spoznal Bibliu, že som spoznal, že to je Božie slovo, že som spoznal to, že už tisícky rokov rôzni proroci, rôzni veľkí ľudia v histórii odkazovali na, na príchod Mesiaša, ktorý vykúpil ľud z hriechov, ktorý priniesie väčšie víťazstvo. Väčné víťazstvo. A o tom to je, o tom to je že, že ja som to spoznal v tom Božom slove. Niekto mi to povedal, že je to nejaké Božie slovo, nejaký odkaz od Boha. A keď som toto čítal, že, že žijeme len raz a že potom príde súd, tak to bola pre mňa novinka, lebo dovtedy proste som počúval tie svetské výroky, hej, výroky, výroky od ľudí, že žijeme len raz, treba si to užiť. No a keď som počul ten biblický výrok, že žijeme len raz a potom príde súd, tak to už človek mm -hmm. dostane aj rešpekt, možno aj niekto strach, hej. Mm -hmm. No a o tom to je, že človek, ktorý pozná to východisko, hej, že, že okej, okay, keď príde súd, tak čo so mnou, že aký súd, hej, a keď zistí, že, že nás bude súdiť svetý, spravodlivý Boh, Hej, ale... Na základe čoho nás bude súdiť? No na základe toho, čo sme uh, urobili, hej, alebo neurobili. Čiže na základe našich skutkov, ktoré urobíme, niekto si môže povedať, dobre, tak ja budem žiť dobrý život, nikomu nič zle neurobím, nikoho nezabijem, uh, nik nič neukradnem, uh -huh. jedno s druhým, a z toho ma Boh bude súdiť? Uh, takto by som to povedal, hej. Niekto si môže myslieť, že uh, sa zachránim, keď budem dobrý, budem sa snažiť robiť dobro čo v Božom slove sa jasne píše, že nepomôže. Hej? Lebo nie sme spasení skutkami, nie sme zachránení skutkami, ale vierou. Hej? Vierou. Čiže, čiže, je to o tom, hlavne o tom hriechu, hej? že človek potrebuje spoznať, že je hriešný a že aj keby som spravil tisíc dobrých skutkov, tak ma to nezachráni. Lebo Boh je svetý, Boh je láska, Boh je spravodlivý. Aj keby som raz zrešil a spravil som neviem koľko dobrých skutkov, tak by som sa nedostal do väčšnosti. Lebo proste takto Boh urobil. No a ako sa, ako sa tam vieme dostať? Jednoducho vierou. A to, má, to, to milujem na, na, Bohu, na Božom slove, na evaníliu. Hej. keď, keď hovorím Evanílium, tak aby som to vysvetlil, Evangelium je dobrá správa. Hej. je to dobrá správa, je to odkaz, ten najúžasnejší odkaz, tá najúžasnejšia správa, hej, že láska zvíťazila. Nad zlým. Ako aj v tých rozprávkach sú, dobro so zlom, hej, a Biblia jasne píše, že to, to dobro zvýťazilo, hej? že už zvýťazilo, tá láska už zvýťazila hej? a tou láskou bol Ježiš Kristus a je Ježiš Kristus. A on za nás zomrel, za naše premenenia, za naše hriechy, on to všetko zobral na seba, tieto viny, aj keby sme len raz hrešili, hej? tak všetky tieto hriechy, či už jeden alebo viac, zobral na seba, aby sme my neboli odsúdení kvôli tým hriechom. Mm -hmm. Čiže on trpel na tom kríži z, nejak, z, ne, z nejakého dôvodu, išiel tam zámerne vytrpel to pre nás z lásky, aby sme neskutkami prijali spásu, ale vierou v Neho. Hej, lebo človek, keď uverí v srdci a vyzna Ježiša ako svojho pána, tak bude spasený. Čiže spása sa prijíma úplne jednoducho vierou. A mm -hmm. toto, keď som počul, tak dávalo mi to úplne zmysel, lebo človek si môže myslieť, že, fú, že potrebuje nad tým nejak rozumovať alebo niečo, k niečomu sa dopracovať, nejakou veľkou námahou, ale je to tak jednoduché. Musí mm -hmm. Boh je tak úžasný, že každý, aké má vzdelanie, nezáleží, hej. čo urobil, neurobil, nezáleží, stačí viera v Ježiša Krista, hej. že on to urobil za teba, že on za teba zaplatil a stačí uveriť a urobiť to svojim pánom. A tým pánom, tým pádom väčšnosť príde do nás, hej, keď zavoláme na Ježiša do svojho mm. srdca, tak tá väčšnosť, ten pokoj, tá radosť, ktorá s tým príde, uh, tak to, to... je to, že už žijeme väčšine, lebo máme už Božieho ducha. Príjmeme ho späť, to spoločenstvo sa opäť obnoví medzi nami a Bohom. Niekto by mohol teraz pochopiť tie veci, ktoré rozprávaš, aj takým spôsobom, že je jedno, že sme úspešní, ani nemusíme žiť úspešný život, stačí, keď uveríme, žijeme s Bohom a vôbec nie je dôležité, čo urobíme, nie je dôležité, aký prínos máme pre tento svet, mm -hmm. nie sú dôležité úspechy, len si verte a verte v Boha. Mm -hmm. Jasné, to je, to je tiež dobrá poznámka, ale automaticky, keď človek spozná Ježiša, hej, tak chce o ňom vedieť viac. Je normálne, keď sa, keď sa človek zamiluje, napríklad do svojej ženy, alebo vtedy ešte nie ženy, ale nejakej dámy, slečny, sa zamiluje a chce ju spoznať viac, lebo si sa zamiloval a chce ju spoznať. Tak takisto, keď my spoznáme Ježiša, keď do nás vstúpi Boží duch, svetý duch, keď človek spozná svetého ducha, tak zamiluje sa do ňa. Chce ho spoznať ešte viac. Hej, tak začne čítať Bibliu. Lebo Biblia je tým Božím slovom. Hej, a Ježiš, keď chodil na zemi, tak on bol to stelesnené Božie slovo, Hey, a tým pádom, keď chcem spoznať Ježiša, tak potrebujem automaticky spoznať Bibliu, Božie slovo. A keď čítam nový zákon, keď spoznávam tie pravdy biblické, tak tak sa buduje môj život a automaticky zistujem tie pravdy, že je napríklad potrebné pracovať, hej, že je dobré proste siať, že kto seje, tak bude žať, hej, čiže je dobré siať dobré veci, vieru, hej, budovať niečo, čo človek potom neskôr zožne. Takže určite je dobré byť pracovitý, a všetko krásne, čo vidíme okolo nás, čo ľudia vytvorili, že Boh im dal múdrosť na to, aby to vytvorili, tak vzniklo z práce. Čiže na túto mm -hmm. otázku by som asi tak povedal, že sú proste uh, dobré rady od Boha, že čo robiť, čo sa, čo sa oplatí, čo má hodnotu mm -hmm. a čo nerobiť. Čiže na základe tohto človek, keď spoznáte pravdy, tak automaticky to aj koná. Hej? Čiže aj pracuje, aj je spracovitý, je smelý, je odvážny a uh, nehreši. Nechce, minimálne nechce hrešiť. Áno, takže. Áno. takže asi tak. Čiže Biblia uh, nás učí k takému vyťaznému životu automaticky a je to tisícročná pravda hm. a mnohí známi ľudia sa odvolávajú na Bibliu a tie pravdy sú tam stále nemenné a každú generáciu vedia sloviť. Áno, určite, lebo je to univerzálne Bože Slovo, že platí na každý čas, presne ako si povedal, čiže, čiže ak, v akékoľvek situácii sa človek nachádza tak keď nevie ako ďalej, tak môže si nájsť Božom slove, ako reagovali tí ľudia, ktorí sa v podobnej situácii nachádzali. Hej, a Boh im dal odpoveď, Boh im dal východisko, nejakú radu. Čiže tie rady sú tam, na každú situáciu, na každú oblasť života sú tam. Hej, čiže pre mňa toto bolo úplne oslobodujúce, lebo knižnice sú plné rôznych kníh motivačných. Vlastne je jedna kniha, ktorá je všetko, čo človek naozaj potrebuje. Hej. A potom samozrejme, že sú tu aj rôzne knihy, ktoré vznikli na základe Biblie. Mm -hmm ktoré som aj prečítal. Takže je to všetko úžasné, pre mňa veľmi oslobodujúce. Keď ľudia si tak veľmi zakladajú na tom úspechu, aby som bol úspešný a možno to zaváži v ten osudný deň, že koľko dobrá som vykonal, čo všetko som dobre urobil. No presne, presne toto, že sa vrátim k tomu, čo, čo už bolo povedané. Že uh, niekto si myslí, že žije, žije raz a žije dobre a že to stačí, že potom nejak... Bude, hej? Ale proste žijeme len raz a potom príde súd a čo, čo keď príde súd? Prejdem tým súdom? Prejdem do väčšnosti? Čo bude so mnou, keď zomriem? Na čo mi je titul majstra sveta, hej? Na, na čo mi sú tieto veci, tie úspechy, pokiaľ, keď, keď tento život prebehne veľmi, veľmi rýchlo a v porovnaní s väčšnosťou, proste to je ako zrnko piesku, tento život, tak keď neprejdem do väčšnosti, do prítomnosti, živého boha, tak na čo mi to je? Na, no. ako, čo, čo je to víťazstvo? To je márnosť všetko. Ako myslím, že Šalamún to povedal, no, no, že to no. je márnosť a márnosť. Hej, že nič nové pod slnkom. Čiže človek, keď spozna, že je niečo viac, tak ja, z môjho pohľadu je hlupák, keď hľadí len takto a nehľadí tak. Mm -hmm. Čiže, Čiže inými slovami, dalo by sa povedať, aj zlatá medaila, aj olimpijský víťaz, je to niečo, čo ťa ovplyvní danú chvíľu. Možno to vie ovplyvniť krajinu, keď je menší a nejaký takýto úspech, ale čo o pár rokov, keď ten človek, dajme tomu zostárne, mm. bude na dôchodku a bude stále žiť z toho jedného úspechu, nejako to zavaží, alebo vnútorne vie, že to nebolo všetko, čo som dosiahol, že to síce som dosiahol veľký úspech, mm -hmm. ale niečo mi stále chýba. Je to myslíš tak, že ľudia sa na to tak pozerajú, že stále ten úspech ich neuspokojuje? Otázka, možno, možno niekto si povie, že prežil krásny život, mal zdravú rodinu, deti hej, a zomiera taký spokojný. Hej, ale ja osobne na to neverím, že keď, uh, keď človek zomiera, hej, keď ešte pri vedomí, že sa, že sa nebojí. Pokiaľ nepočul tú správu, hej, že je niečo po smrti, že je Boh, že existuje večný život, že je nebo, že je, ne, že je peklo, že je, že je súd. Hej. A pokiaľ človek... Uh, nepoznáte to veci, tak si nemyslím, že niekto je slobodný od toho strachu. Od toho strachu zo smrti. keď príde na ňa tá, tá úzkosť, hej, že čo so mnou, hej, keď zomriem, tak ja osobne neviem na to, že nie je človek, ktorý, ktorý, by sa nebal. Jediný je ten človek, ktorý vierou prijal, hej, že je spravodlivý v Kristovi, že má väčší život. Na základe niečoho ale. Na základe čoho má väčší život. Prečo ten, čo je vrahom, hej, by išiel na to isté miesto ako niekto, kto sa snaží robiť dobre, alebo čo miluje Boha. Hej? Že aká by bola spravodlivosť? musí existovať spravodlivosť. Som si, ja som si, keď som si tak uh, prechádzal v minulosti, hej, um, som si rekapitoval svoj život, hej, že o čo tu vlastne ide, tak som si hovoril, že toto je spravodlivosť, toto není spravodlivosť. Ako to vlastne? Čo je spravodlivosť? Čo je pravda? Hej? A v Biblii sa jasne píše, že čo je spravodlivosť kto je spravodlivý, že Boh je spravodlivý. A keď je spravodlivý, tak on spravodlivo súdi. Na základe čoho ja budem ospravedlený a on odsudený. Hej, lebo aj ten vrah možno mal horšie detstvo, hej, niekto mu robil zle, tak na základe toho sa z, z neho stal ten, kým sa stal, hej, a ro, robil zlobu, hej? A to by sme mohli ísť takto, a by sa tá vina zvalovala na niekoho, hej? až by sme sa dostali k Adamovi, hej? Čiže niekto musel priniesť to riešenie, a to riešenie priniesol Ježiš, Hm. Že za tých hriešníkov zomrel. Stačí, aj keď niekto by niekoho zabil, keby to úprimne olutoval, vyznal to Bohu a poprosil ho o odpustenie a Boh mu odpustí. Máš pocit, že žiješ výťazný život? Určite áno, vďaka Ježišovi, iba vďaka nemu. Lebo bol som zbavený tým, že som to vierou prijal, strachu, hej, z toho najväčšieho strachu, strachu zo smrti. Ja keď som bol malý, tak som sa veľmi bál smrti. Už, už od malého detstva som sa vždy pýtal, Mami, že, mami, povedz mi, že ja nezomriem, že ako to je možné, ja som tak zaspávala a som si hovoril, že fú, že OK, teraz som, som si vedomý samého seba, žijem, je to super, ale čo keď zomriem, že čo potom, ja som mal z toho úzkosti, veľké úzkosti, už keď som bol malý chlapec a keď som počul evanílium, keď som spoznal Bibliu, keď som spoznal Ježiša, tak úplne som zo mňa zobral všetok strach, hej, lebo dával mi to celé zmysel, celý ten odkaz, ktorý Ježiš priniesol, ktorý, to, o ktorom hovorí Biblia, tak mi to dáva absolútny zmysel. A úplne ma to zbavilo strachu, hej. Úplne ma Ježiš oslobodil od strachu tým, čo urobil na kríži. Tým pádom žijem úplne slobodne. Lebo aj keby som, dajme tomu, neúspel v živote v niečom. A čo? Už, už ja už som víťaz. Už mi to nikto nemôže zobrať. Hej, lebo ja som prijal väčší život a spoznal som osobu mm -hmm. Ježiša Krista. Mám s ním spoločenstvo. Keď ja ráno sa modlím, keď ho chválim, tak keď je človek v Božej prítomnosti, tak to je, tomu stačí. Proste to, to pochopí človek, ktorý spoznal Ježiša, ktorý s ním chodí a ten pokoj a tá radosť a tá láska, ktorá je v Kristovi... Je porovnateľná s tými úspechmi, ktoré možno titul nejaký alebo nejaký perfektný gól alebo niečo? Je to porovnateľné? Nedá sa to porovnať. Nedá, lebo Svetý Duch je stále k dispozícii on nás vždy potešil, on je vždy verný. A napríklad, keď je nejaký úspech, tak to je ako keby chvíľková emocia. To je proste na chvíľku. Nejaký gól alebo nejaký titul, hej, človek zvinie tú trofej a už to len dvíha, len taku, že... áno, ale <lým> vníma, že proste je to prázdne, že v skutočnosti to, to pekné bolo to, že išiel ten človek na tej ceste, hej, k tomu víťazstvu. Ako prázdne asi nie je prázdne ako prázdne, <lým> lebo úspechy sú dobre dosahovať. Určite, určite áno, dobre, že si to tak poupravil, lebo úspech je dobrý a treba, treba byť úspešný, je dobré byť úspešný, hej, ale skôr som chcel poukázať na to, že a kde je ten skutočný úspech, mm -hmm. hej, a napríklad niekto, niekto, sa môže hnať za nejakým úspechom, ale pritom, pritom, ten život je teraz tu, hej, a dať lásku, dať proste dobrú radu a niekoho povzbudiť a to aj keď hrám futbal, že stále ho hrám, ďaká Bohu, tak tá cesta, hej, že nesústrediť sa na to, že, že ktorí sme v tabulke, môžeme byť vyššie, hej, že mohli by sme to robiť lepšie, ale každý deň proste pracovať na tom, aby, bol, aby to človek, človek robil lepšie a lepšie a ten proces, ten proces, že som s tebou, že sa tu rozprávame, že máme dobrý čas, že je medzi nami láska, dobrá komunikácia, porozumenie, hej, a proste tieto, tieto uh, dobré by som to Nazval princípy, Božie princípy, mm -hmm. ako je láska, pozbudenie, milosť, dobrota, odpustenie. Keď toto je medzi nami v tom procese, hej, keď ideme za tým cieľom, tak sme šťastní, sme naplnení. Už, už sme šťastní vtedy, ešte sme nedosiahli ten cieľ, ale sme šťastní v tom procese, ako ideme za tým cieľom. Čiže to je to naplnenie. Hej, že už, či splní ten cieľ, alebo nie, je to už je potom také druhorada. Dobre, Erik, všetko dáva zmysel, no. si teraz ľudia môžu povedať. Mm -hmm. Všetko je dobré, aj mi to dáva zmysel, ale asi ja chcem ešte užiť a niekedy, možno už keď mm -hmm. deti vyrastú jedno s druhým, potom možno budem mať chvíľku na Boha a vtedy budem žiť tak, ako ty hovoríš. Mm -hmm. Z môjho pohľadu je to veľký risk, teda ja by som takto neriskoval, hej, čo som počul Evangelium, tak ja by som už ani sekundu neváhal, ani sekundu, lebo človek nemá istotu zajtrašieho dňa, hej, nemá to slúbené zajtrašok. Je to proste dar, každý deň je obrovský dar, milosť od Boha, že sa človek narodí, že je zdravý, že môže dýchať, že sa môže rozhodovať každý deň, že je slobodný. A odkladať to, to je, to je za mňa bytočné a je to risk. A ináč príde človek o tie benefity, ktoré si vravil? Hlavne, presne, som to chcel povedať, čo si teraz aj povedal, že príde o tie benefity, presne, že človek môže žiť celý život v neodpustení, hej, pod nejakým tlakom, v strachu, v bolestiach, nejakej depresii, ale vôbec to človek nie, nemusí mať. Mm -hmm. Erik, som naozaj veľmi rád, že si prišiel, lebo si myslím, že si človek, ktorý vie porovnať ten úspech, či už z tej športovej oblasti a úspech, ktorý zažíva teraz a bol si na obidvoch stranách úspechu a vieš to dobre porovnať. Áno, tak vzhľadom na to, že viem to porovnať, tak by som aj rád poradil divakom, že ako sa s tým pasovať s tým životom, keď človek s niečím môže bojovať, hej. či už v práci mal nejaký ťažší deň, tak nemusí byť východisko to, že príde domov človek z práce a dá si dve tri piva alebo, alebo víno, hej, alebo sa potrebuje niekomu vyplakať. Vždy je tu k dispozícii Boh, ktorý, na ktorého môžete zložiť všetky starosti, na, na ktorého sa môžete spolahnúť, ktorý vás obnoví, vašu silu. Nemusíte to hľadať v týchto veciach, ktoré majú negatívny dopad na, na váš život. Takže to je taký môj odkaz, že, že, keď budete otvorení, keď vaše srdce bude otvorené na to, že je tu niečo oveľa lepšie ako ľudské vymysly, alkohol a tak ďalej, že je tu Boh, ktorý, ktorý vás upokojí, vás postvihne, vás ochráni a vám dá novú sílu, vám ukáže cestu, tak keď otvoríte svoje srdce voči tejto správe, tak vám zaručujem, že vás život pôjde iba hore iba hore. Takže keď vás oslovilo to, čo som povedal, tak určite vás pozývam k tomu, aby ste vy osobne pozvali Ježiša do svojho srdca, aby ste na ňo zavolali, aby prišla do vašho srdca, aby vás viedol, aby vám odpustil hriechy a takoto jednoduchou modlitbou, takýmto jednoduchým zavolaním môže byť váš život veľmi, veľmi pozdíhnutý a ja to vám už žehnám Ježišovo mene a aj sa za to modlím, aby, aby ste to pochopili túto správu a aby ste mali veľmi dobrý život. Áno, tá osobná skúsenosť je na každom z vás a mnohí naši diváci ste toho priamým dôkazom a svedectvom, lebo aj tieto relácie menia ľudské životy. A viete, že máme vybudovaný tým po celej Slovenskej a Českej republike a ak je akákoľvek modlitevná prozba, budeme radi, keď napíšete na náš mail a my sa s radosťou budeme modliť a uvidíte, že Boh je Bohom víťazstva. Erik, ďakujem ti veľmi pekne, prajem veľa úspechov aj tých športových a hlavne úspechov, ktoré sú väčšie. Amen. Ďakujem krásne za pozvanie a prám ešte pekný zvyšok dňa. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň, ste súčasťou a partnermi tohto projektu, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie dobrá správa dostávať tam, kde je to potrebné. Buďme vďační za dní, ktoré žijeme, ale majte na pamäti, tie najlepšie dní sú stále iba pred vami.